Čelíme ďalšej veľkej kríze. Na Slovensku sa v minulom roku narodilo najmenej detí za posledných 100 rokov. Len zhruba 42 000 živonarodených detí. Na potvrdenie tohto údaju nepotrebujete skúmať štatistické údaje. Stačí si spomenúť, kedy ste vlastne naposledy videli tehotnú ženu. Uvedomujem si, že s týmto názorom nebudem asi veľmi populárny, ale najväčším vinníkom tohto marazmu sme my sami. Občania Slovenska ovplyvnení cudzou ideológiou. Tá vo vzťahu k ženám rieši všetko možné, okrem zdôrazňovania najvyššej hodnoty. Hodnoty byť matkou. Rieši sa odmeňovanie žien, ich emancipácia, kariéra, postava. Za ideál sa považuje luxusný, konzumný životný štýl. Jediné, čo sa nerieši, je materstvo. Akoby materstvo už nebolo hodnotou. Nebolo moderné, bolo prežitkom, ktorý si môžeme odpustiť. Veď si predsa nebudeme ničiť kariéru a postavu kvôli nejakému dieťaťu však. Ukameňujte ma za názor, ale myslím si, že vo zvýšení pôrodnosti štát nepomôže, ak to aj sami nebudeme chcieť. Ale nemýľme si pojmy. Štát má psiu povinnosť zabezpečiť matke a jej dieťaťu maximálne sociálne istoty. Ale matka, to dieťa, najprv musí chcieť mať. Áno, majú pravdu aj tí, ktorí sa obávajú drahého bývania či finančnej neistoty. Tým by som ale do pozornosti dal takých ekonomických migrantov, ktorí sa neobávajú mať 3 či 4 deti. A rovnako sa ich neobávali mať ani naši predkovia, žijúci v nepomerne horších podmienkach ako my. A neobávali sa ich mať ani rodičia tých, ktorí deti mať nechcú.